Pokračovali by sme v našom programe. Nasledujúci bod, ten, ktorý mal byť posledný pred prestávkou, je Biblia homosexualita. Ja by som poprosil slide. A ešte jeden. Výborne. Takže ten kratučký názov marketingový, ja by som si dovolil rozšíriť na taký prierez kultúrnymi dejinami. Moje meno je Robert Jager, študoval som biblické vedy a doktorát z filozofie jazyka. To hovorím len kvôli tomu, že som zaťažený na originálne texty a na to, čo ten text v danej dobe hovorí a čo text nehovorí. Prečo je to dôležité? Kvôli tomu, aby sme trošku videli, ako sa diskutovalo alebo ako sa pozeralo na záležitosť homosexuality v priebehu dejín. To najhorúcejšie obdobie je nejakých 400 rokov pred Kristom a dajme tomu do konca 3. storočia nášho letopočtu. Chcem sa dotknúť teda helenistickej kultúry samej o sebe a potom tej biblickej starý nový zákon a tomu momentu, kedy helenistická kultúra žije spolu s kresťanstvom ako takým, ako etablovaným náboženstvom. Urobíme to kvôli tomu, aby sme dovolili samotným tým dokumentom rozprávať v kontexte svojej doby. Kontext tej doby nám ukáže jeden podstatný moment, o čom sa diskutovalo, ako sa diskutovalo, a zároveň nám odkryje aj ďalší faktor. A ten faktor je, že vždy ľudia k svojim postojom potrebujú mať veci opreté o niečo. Každý potrebuje nejaký pilier, ktorý mu zdôvodní, prečo to robí, prečo sa takto správa, prečo sa na veci takto pozerá. No a nakoniec ten posledný slajd by mohol byť o tom, že je to inšpirácia pre dnešok. Čiže ideme sa pozrieť na dokumenty v tej dobe, počúvať, čo ten dokument hovorí a trošku si poskladať ten obraz. Začali by sme jedným citátom. Muž nemá siať semeno do skaly a kamenistého terénu. Podľa vás, odkiaľ to je? Skúsme tak bingo, hej? Volať nemôžete nikomu, takže podľa vás. Z Biblie, ne z Biblie. Žid, kresťan. Kývete, prikývujete, takže z Biblie? Z Biblie. Ďalšie? Prax? Tak prax je aj Biblia, to je pravda. Tu máte pravdu trošku. Ďalší nápad? Babylonský zákonník, Biblia, grécke príslovie. Dajme ten slide ďalší, aby sme zistili, že je to od Platóna, a veta sa nachádza v jeho zákonoch. Tým chcem povedať jednu zaujímavú vec, ktorá je podstatná, že aj v gréckom svete, v helenistickom svete, táto téma bola traktovaná. O tejto téme sa rozprávalo a môžeme rozprávať o istom kultúrnom napätí v gréckom svete, v helenistickom svete. Grécky svet je čisto grécky, helenistický svet je rozšírený na Rímsku ríšu a na okrajové kultúry, ktoré prichádzali do styku s Rímskou ríšou. Nasledujúci slide nám teda ukáže to napätie, kedy sa rozpráva, alebo že máme literárne dôkazy o tom, že kto si myslel, že za homosexualitu, alebo teda, že homosexuálne správanie je celkom fajn. Skúsme si teda ukázať tie momenty, ktoré to nachádzame. V prvom rade je to grécka mytológia, ktorá nám prezentuje Dia ako osobu, ktorá z času na čas, znovu tak si dovolím podať surovo, svoj sexuálny apetít realizuje aj s mužom, s Ganymedesom. Rozprávajú, vidíme, že nachádzame v Homérových dielach zmienku tomu Virgília, Ovidia. Tie mená sú podstatné, lebo nám ukazujú grécky kultúrny kontext a potom aj ten rímsky kontext. Na druhej strane však máme, teda grécka mytológia sú texty, ktoré nám ukazujú, ako je svet usporiadaný, čo je za tým, čo nevidno. Teda, čo je za tým, čo vidno. Čo je to neviditeľné.
ako literatúra rozpráva o tom, že Boh Zeus má aj homosexuálne nielen sklony, ale skutky. Oproti tomu stojí však jeden veľmi silný prúd gréckého náboženstva, tzv. Grécke mystéria alebo mystéria, čo je praktické náboženstvo grécke, ktoré je proti. Ak sa pozeráme do literatúry, nachádzame potom biografie a novely, ktoré nám predstavujú hlavných hrdinov týchto diel ako praktizujúcich homosexuálov. Ale oproti tomu stoja významné osobnosti, počnúc od Platona cez Seneku, Cicera. Marciela, Gaius Rufus alebo Seutónia. Všímajte si obdobie, v ktorom oni žili. Máme prierez práve tým obdobím, o ktorom rozprávame. Títo významní ľudia, dnes by sme možno povedali, že elity alebo VIP, boli rozhodne proti. Tento kratučký úvod, a zostávame zatiaľ pri týchto slajdoch, hovorí o tom, že existovalo napätie aj v helenistickom svete. Dôležitý moment je všimnúť si, že mytológia, biografie a novely, vychádzajúc z vlastného literárneho žánru, to znamená z toho, čo to je za spis, nehovoria o tom, že je to dobre a takto sa má žiť, ale prinášajú fakty, faktografiu. Keď Petronius ospevuje vo svojich novelách na homosexuálne vzťahy a skutky, trošku priznáva svoju vlastnú záľubu. Keď mytológia rozpráva o Diovi, ako by kreslili obraz. Ale nehovoria, táto literatúra nie je o tom, že by ľudia tej doby vraveli, takto treba žiť. Rozumieme sa. Keď parlament formuluje zákonník práce, táto literatúra, zákonník práce, nie je na to, aby som to čítal večer pri pohári vína a povedal, táto vláda má teda cit pre poéziu, pre kvetnatú reč. Zákonník práce je na to, aby sa dodržiavala. Ale keď chlapec píše dievčaťu zaľúbený list a povie, že zniesol by som ti modré z neba, tak asi dievčina si nemôže nárokovať na ďalší deň mu povedať, že prosím si to modré z neba a nemyslím na čokoládu. Myslím, že sa rozumieme, ak rozprávame o literatúre a o charaktere literatúry, čo táto literatúra robí. Novely, biografie, mytológia rozprávajú o vízii sveta. Ale nerozprávajú o tom, ako ten svet, ako my máme ten život realizovať. Prečo? Pretože máme na druhej strane ľudí, ktorí to robia. A tak sa chcem dostať vlastne k tomuto Platónovi, ktorý okrem toho, že vraví, že muž by nemal siať semeno do kamenistej pôdy alebo do skaly, rozvíja vo svojich zákonoch celý ten koncept, ktorý my poznáme ako katafyzín, parafyzín, podľa prirodzenosti alebo proti prirodzenosti. Títo antickí autori pozerajú na isté skutky, v našom prípade na homosexuálne skutky, a tieto homosexuálne skutky vlastne charakterizujú. Charakterizujú ich a ukazujú, prečo to alebo ono nie je dobré. A dovolte mi teda tak ďalšie, vždy z Platónových zákonov. Tak chcem vám ponúknuť niekoľko takýchto príkladov, aby sme si urobili prehľad o tom, alebo takú víziu, ako to v tej dobe fungovalo, ako ľudia rozmýšľali. Vždy z Platónových zákonov. Keď sa spojí muž so ženou, aby odovzdali život, potom pociťovaná slasť je v súlade s prirodzenosťou, katafyzín. Ale ak sa muž spája s mužom alebo žena so ženou, je to proti prirodzenosti, parafyzi. Ide o seba ospravedlňujúce túžby, nevedúce k odovzdaniu života a ohrozujú zároveň stabilitu a rast štátu. Odvádzajú totiž mužov od svojich manželiek a vyživovanie detí. Ďalej Platón tvrdí,
že by sa mali uvádzať zákony, ktoré ochraňujú a podporujú prokreativitu. Na jednej strane sa má muž chrániť sexuálnych vzťahov s mužmi a vyhýbať sa úmyselnému zabíjaniu a nesiať semeno do skaľa kamenistého terénu. Pokračuje Platón vo svojich úvahách, keď hovorí, že mužov naozaj urobí šťastnými iba trvalý vzťah s ich manželkou. Nikto by sa nemal dotýkať podľa Platóna inej ženy ako vlastnej. A nikto by nemal siať semeno do konkubíny alebo do mužov, lebo je to proti prírode, proti prirodzenosti. Dokonca Platón vo svojich úvahách ide tak ďaleko, že ak muž sa dopúšťa cudzoložstva, mal by byť zbavený vykonávania verejných funkcií, pretože prestáva byť vzorom a zárukou trvácnosti, trvalého rastu a vízie. Teda Platón hovorí o tom, že takýto element je deštručný. Rozprávame o človeku, ktorý nemá nič spoločné s Bibliou, s biblickou vierou, so židovským národom a s kresťanstvom už vôbec nie. Ak sa pozriete, teda sú to ľudia, je to literatúra, ktorá nemá nič spoločné s kresťanstvom. Keď sme okolo 4. storočia pred Kristom, skočme do 3. storočia po Kristovi, prelom 3. a 4. storočia, rád by som citoval Pseudo Luciana, ktorý vo svojom diele Lásky hovorí toto. Vysvetľuje teda tú biologickú danosť. Nakoľko nebolo možné, aby sa čokoľvek zrodilo z jedného, ona, Afrodita, múdro rozdelila dvojitú prirodzenosť. Pre každého. Potom, ako darovala mužom ich vlastný prostriedok na siatie semena, ten výraz je katabole spermaton, hádzať semeno, urobila zrejmým, že žena je tou nádobou, držiteľkou semena a zamiešala do oboch rodov vzájomnú príťažlivosť. A nakoniec spojila jedno s druhým. A božským príkazom Afrodita ustanovila, aby každý zostal vo svojej prírodzenosti. Zároveň, aby žiadna žena sa nestávala mužom, tento slovesný zvrat je veľmi zaujímavý, ani žiaden muž sa nestal ženou. Na začiatku život poslúchal vzor, ktorý príroda vytvorila, ale postupom času, odvrátiac sa od vznešených výšok, k hlbinám slasti klesli cesty človeka. Toto je teda citát z 3. storočia nášho letopočtu. Meníme. Dobre, vymeňme techniku. Teda, ak by sme pokračovali ďalej, vidíme v celom tom pohľade na helenistický svet, že medzi Grékmi bola rozšírená pederastria, čo je vlastne vzťah dospelých mužov k dospievajúcim chlapcom. Tento vzťah bol silne erotický a mnohokrát, teda ten ideál, ktorý bol na začiatku, bol uvádzať chlapcov, dospievacích chlapcov do mužského sveta, aby sa stali naozaj mužmi. Veľmi, veľmi rýchlo sa však celý tento ideál rozplynul a skončilo to v gymnáziách, teda vo verejných telocvičniach, skončilo to vlastne homosexuálnymi skutkami. A tak toto je jeden z dôvodov, prečo vlastne Platón a ostatní grécki autori rozprávajú tak vehementne proti homosexuálnej praxi. I je dôležité počiarknúť, že nerozprávajú o náklonnostiach, o cítení, ale o praxi, o skutkoch. V rímskom svete za žiadnych okolností nebolo prípustné, aby čokoľvek ohrozovalo rodinu. Rodina bola chápaná ako zväzok, zmluva medzi mužom a ženou, kvôli tomu, aby štát a národ boli zachované. Teda grécka láska je úplne v rímskom svete odmietaná. A odmietajú ju nielen filozofi, ale aj štátnici, odmietajú nielen spisovatelia, ale aj ľudia bežného života. Už sme si ukázali a videli sme týchto autorov. Čo sa však deje, je dekadencia začína vo chvíli cisárstva s nástupom takých ľudí, ako je Nero. Ak čítate Nera, teda dielo od Kornélia,
No prepáčte, teraz som sa stratil, nie od Kornelia. Je jedno dielo, ktoré napísal Suetonius a nazýva sa Nero. A je to jeho životopis. V tomto životopise ukazuje na Nerove úchylky, kde to nie je iba s mužmi a striedanie žien, ale dokonca s deťmi. Pedofília sú známe jeho manželské zväzky s maloletými chlapcami. Stoickí filozofi, keď rozprávame o gréckych mystériách, o náboženskom prúde v rímskom svete na prelome letopočtov, sú to stoici, ktorí absolútne odmietajú akúkoľvek úchylku alebo akékoľvek vybočenie z morálneho zákona daného prírodou. Vždy rozprávame o Rímanoch, vždy rozprávame o ľuďoch, ktorí nemajú nič spoločné s Bibliou. Tie zaujímavé termíny, ktoré sa používajú, je katafyzin, parafyzin, teda podľa prirodzenosti alebo proti prirodzenosti. Parafyzin je proti prirodzenosti, proti prírode. Ak by sme chceli zhrnúť argumentáciu grécko-rímskeho sveta v literatúre a povedať, ako sa na to vlastne pozerali, tak máme 9 argumentov proti homosexuálnym skutkom. V prvom rade sú to existujúce zákony, ktoré chránili mladistvých proti pederastrii a obmedzovali prostitúciu. Po druhé, platonická láska v úvodzovkách je len rúškom, pod ktorý sa ukrýva homosexuálna žiadostivosť. Teda sumarizujeme si argumenty doby na tému homosexuálne skutky. Pederastria zoženšťuje, vedie k znetvoreniu charakteru pasívneho partnera, tvrdia autori. Pederastrické vzťahy sú nestále. V pederastrii chýba vzájomnosť, neprináša vzájomné potešenie z plodenia nového života. Pederastria vedie k nenásytnosti, či v aktívnom alebo pasívnom partnerovi. Pederastria spôsobuje žiarlivosť v aktívnom partnerovi. Pederastria je proti prirodzenosti, lebo nevedie k odovzdávaniu života a nie je praktizovaná dokonca ani v živočíšnom svete, tvrdia oni. A to dnes nebolo dokázané, vedecky dokázané, že by v živočíšnom svete bola homosexuálna aktivita prirodzeným nejakým variantom. A deviatý argument je, žena poskytuje vyšší a dokonalejší stupeň sexuálneho pôžitku a priateľstva ako muž. To je 9 argumentov proti homosexuálnym skutkom. Ešte raz chcem zdôrazniť, nerozprávajú títo autori o homosexuálnych sklonoch a cítení, ale o skutkoch, o dokonaných skutkoch. 4 argumenty za heterosexuálnu aktivitu, a tak môžeme ísť o slide ďalej. Je to prokreativita, to znamená odovzdávanie života. Už sme si citovali Platóna, ktorý vyjadruje chápanie antického sveta. Druhý argument za je komplementarita. To znamená, biologické danosti muža a ženu sa navzájom priťahujú. Teda k dokonalému spojeniu pohlavných orgánov, tak ako ten pohlavný orgán anatomicky je iba v spojení muža a ženy. Tretí argument je, že v podstate homosexuálne skutky a tendencie, ktoré sa realizujú, sú v podstate iba žiadostivosť kvôli žiadostivosti, nič viac. No a znovu je ten argument, že homosexualita nie je praktizovaná ani živočíchmi. Ak to niekoho zaujíma, vrúcne odporúčam od autora Satinovera The Biological Truth About Homosexuality a od Nicolosiho The Gay Deception. Obe tieto články môžete nájsť v knihe, ktorú ste zrejme aj videli pri vstupe v slovenskom preklade. Keď si dobre pamätám, je to príťažlivosť rovnakého pohlavia po slovensky. Takže tieto články môžete tam nájsť. Takže ak by sme toto chceli uzavrieť, je evidentné, že grécko-rímsky svet nepovažoval homosexuálnu aktivitu za dobrú,
za niečo, čo by budovalo ako štát, spoločnosť, kultúru, ale práve naopak, argumenty vychádzajú z biologickej danosti, z rešpektovania prirodzenosti a dotýkajú sa aj potom dopadu na celú spoločnosť. Ak urobíme krok ďalej a chceme sa pozrieť do prvého storočia a chceme sa pozrieť do doby, kedy koexistuje biblická viera, teda spoločenstvo vychádzajúce z Biblie, teda judaizmus a kresťanstvo, v helenistickom svete, potom sa dostávame k dvom takým termínom, a sú to čisto biblické texty, v Genesis, Levitiku a v Samuelových knihách sa hovorí o homosexuálnych skutkoch, a dialogické texty. Tie dialogické texty nazývam dialogickými kvôli tomu, že síce pochádzajú zo židovstva, ale vedú dialog s grécko-rímskym myslením, teda s helenizmom. Ak sa pozrieme do knihy Genesis, v knihe Genesis máme príbeh Sodomie a Gomory, kde muži prichádzajú a hovoria, vyveď nám tých mužov, ktorí prišli k tebe. Hovorí sa o nehanebnosti, ktorej sa dopustili. Tá nehanebnosť nie je nič iné, teda nie je to čisto homosexuálna túžba tá túžba realizovať homosexuálny styk s týmito mužmi, ale je to kategória trošku širšia, do ktorej patrí aj toto. Teda nehanebnosť, ktorá sa týka pohostinnosti, ktorá je znevážená práve aj homosexuálnymi skutkami. Keď sa pozriete do knihy, do listu apoštola Jakuba, keďže Biblia je jedna kniha, stále rozprávam z pohľadu filozofie jazyka, Umberto Eco a Ricoeur, keď sa ich pozriete, zistíte, že každý text ťahá prirodzene k sebe ďalší text podobného charakteru. A keď ja neviem zistiť, že v Genesis, čo to je tá nehanebnosť, a len tuším, ale chcem mať dôkaz, že je to toto, ten ďalší text, ktorý je ťahaný, je Sodoma a Gomora, o ktorej sa rozpráva v liste Jakubovom. A Jakub tam vyslovene hovorí o homosexuálnych skutkoch. A toto máme Genesis. V Levitiku je vyslovený zákaz obcovať, je to ohavnosť, ak by muž obcoval s mužom tak, ako sa obcuje so ženou. Mnohokrát dochádza k takým falošným výkladom, ktoré by hovorili, že to nie je o homosexuálnych skutkoch. Teda ak počujete toto, že muž obcuje, ľahá si s mužom tak, ako si muž ľahá so ženou, tu sa veľmi špekulovať nedá. Hebrejský výraz je potom do gréčtiny preložený ako arseno koitai. To znamená, muži, ktorí si ľahajú s mužmi tak, ako sa ľahá do postele so ženou a myslí sa pritom na samotný sexuálny skutok. Ďakujem pekne. Ak sa pozrieme ďalej, v Samuelových knihách, a toto je tiež častokrát tak zvláštne vykladané, sa hovorí o tom, že Dávid, ktorý sa dozvie o smrti Jonatána, ku ktorému mal veľmi dobrý vzťah. Jonatán bol synom Saula, prvého židovského kráľa, ale Saul veľmi v láske nemal Dávida, tak pri smrti týchto dvoch, a vytrháva sa to z kontextu, zaplače Dávid nad Jonatánom a hovorí sa o tom, že Jonatánova láska k Dávidovi bola jedinečná, bola silnejšia, väčšia ako láska žien. A z tohto textu sa vykladá, že teda Dávid mal homosexuálny styk s Jonatánom. Na prvé počutie je to zaujímavá téza, len znovu sa musíte pozrieť na celý text. Príklad je veľmi jednoduchý, keď ja vám dnes poviem, že modrá je dobrá, čo mám na mysli? Čo mám na mysli? No, bojíte sa povedať SDKU a voľby? Ale keby ja som vám povedal, že modrá je dobrá v roku 1993,
tak poviete si, páči sa mu modrá. Rozumiete? Závisí od kontextu, čo veta znamená. V 93. veta modrá je dobrá, znamená oznamovaciu vetu o inklinácii k istej škále, farebnej škále. V 2008. to znamená politickú preferenciu. A je to vždy jedna a tá istá veta. Nič som k nej nepridal, nič som od nej neobral. Že ide vždy o kontext. Ak sa pozrieme na kontext Dávidovho života, tak akože mal niekoľko, hovorí sa o niekoľkých konkubínach a manželkách. Teda Dávid zrejme mal preferenciu ženskú. A. B. Ak sa pozriete na vzťah Dávid-Saul, Dávid-Jonatán, veľmi rýchlo zistíte, že je to úplne niečom inom. Dovolte mi teda tento žalospev zacitovať a chcem vás upozorniť na to, že rozpráva nielen o Jonatánovi, ale aj o Saulovi. Tvoj výkvet Izrael, pobytý leží na tvojich výšinách, ako len dopadli hrdinovia. Nehovorte o tom v Gáte, nehlásajte to v uliciach Aškalónu. Nech sa netešia céry Filištíncov, nech nejasajú céry neobrezancov, vrcholi Gilboji. Nech vás nezvláži rosa ani dáž, polia nech nevydajú obetné dary, lebo tam sa skropil štít hrdinov, štít Saulov, pomazaný nie olejom, lež krvou pobitých, tukom hrdinov, luk Jonatánov, nikdy neminul cieľ. Saul svoj meč nikdy netasil na prázdno. Saul a Jonatán, vzácni a drahí v živote, ani smrť ich nemohla rozdeliť. Rýchlejší boli než orly, udatnejší ako levy. Dcery Izraela, oplakávajte Saula. On vás odieval do karmazínu a z kôstu, zlatými šperkmi šaty vám zdobieval, ako popadali hrdinovia v boji. Na tvojich výšinách bol Jonatán zabitý. Žiaľ ma tiesni za tebou, brat môj Jonatán. Bol si mi nadovšetko milý, jedinečná bola tvoja láska, väčšia ako láska žien, ako len popadali hrdinovia. Čiže celý ten kontext rozpráva o dvoch osobách a celý ten kontext je kontext viac politický, než sexuálny. Dokonca aj to, čo sa hovorí, tvoja láska bola silnejšia ako láska žien, treba si všimnúť, ako oslovuje Jonatána, brat môj Jonatán. Ak niekomu budete brat, dnes v Izraeli, v hebrejčine, v arabčine, nemáte ani náhodou na mysli sexuálnu inklináciu. Ani náhodou. Máme termíny, ktorými sa toto vyjadruje. V piesni máte môj milovaný, miláčik môj. Povedzte arabskej žene, že habibti. Tak otec je v pozore, alebo aj jej milý. Znamená priateľka moja. Ale keď je poviete sestra, všetko je v poriadku. Rozumieme sa. Čiže druhá kniha Samuelova, ktorá rozpráva o Dávidovi a o Dávidovom vzťahu k Jonatánovi a k Saulovi, treba to dodať, je vzťah kráľa poddaného, kráľa priateľa, je vzťah politický a nie sexuálny. Dávida, ak si prečítate Beršabe a tak ďalej, zaujímali iné veci. Keď preskočíme do obdobia Nového zákona, hneď prvá vec, ktorá pri čítaní Biblie nám príde na rozum, alebo to, čo si môžeme všimnúť, je, že Ježiš sa nevyjadruje k téme homosexuality, k homosexuálnym skutkom, ani k inklinácii homosexuálnej. Záležitosť je veľmi jednoduchá, pretože tá doba a kultúrny kontext nejak nebol charakterizovaný týmito vzťahmi. A ak bol to Herodes, ktorý mal takéto sklony, ale Herodesa nemuseli, vôbec ho nemuseli, teda bol považovaný ako za kultúrne marginalizovaný fenomén. Tá židovská spoločnosť ani Herodesa Veľkého, ani jeho synov absolútne neakceptovala. Čo sa však akceptovalo, to Ježiš aj vyjadril, keď hovorí, neprišiel som zrušiť zákon a prorokov, ale ich naplniť. V zákone a prorokoch, keď nič iné, tak máme Levitikus, 19. kapitola, kde sa rozpráva o tom, že kto, ak by muž si líhal s mužom, ako sa líha so ženou, je to ohavnosť pred pánom. Je to súčasť mnohých sexuálnych teda skutkov, ktoré sú charakterizované ako negatívne. To znamená, že ak Ježiš hovorí, že neprišiel zrušiť zákon na prorokov, nemôžeme mu vkladať do úst nejaké tiché schvaľovanie homosexuálnej aktivity. Rovnako Ježiš rozpráva o tom, že zvnútra človeka vychádzajú z jeho srdca zlé myšlienky, smilstvá,
krádeže, vraždy. Pornejaj v množnom čísle znamená, a znovu keď si porovnávame literatúru, rôzne druhy sexuálnych skutkov, ktoré sú neprípustné. Stále s touto pornejou potom súvisí aj to, čo, o čom rozpráva Pavol v liste Rimanom a v liste Korintianom a v prvom liste Timotejovi, takže môže prísť ten slide. Je to list Rimanom, je dlhšia kapitola alebo dlhšia časť, prvá kapitola, verše 18 až 32, kde sa rozpráva o tom, že to, čo človek môže o Bohu, o neviditeľnom Bohu vedieť, tak toto odmieta a zvrátenosť myslenia ho privádza k tomu, čo je zlé a nedobré. V tomto kontexte potom Pavol hovorí, a preto ich Boh vydal nehanebným náruživostiam, teda pre pomílenosť myslenia a pre odmietanie tej Božej pravdy, ktorá sa dá vyčítať. Ich ženy teda zamenili prirodzený styk za protiprirodzený, podobne aj muži zanechali prirodzený styk so ženou a zahoreli žiadostivosťou jeden k druhému. Muži s mužmi páchali nehanebnosť, tak si sami na sebe odniesli zaslúženú odplatu za svoje poblúdenie. Tieto výrazy prirodzený a neprirodzený, parafusing, katafusing, ktorý je ten istý, ktorý používali v grécko-rímskom svete, tými istými termínmi vlastne Pavol potvrdzuje správnosť celej tej intuície a toho všetkého, čo tá daná kultúra mala. Arsenokoitai, už som spomínal, sú tí, ktorí si ľahajú s mužom, ako sa ľaha so ženou, teda tá sexuálna aktivita. Druhý termín, ktorý je použitý, je malakoj a znamená zoženšteli, meky doslova. Tí, ktorí sú meky, tí, ktorí sa správajú ako jemná žena. Ďalší text, znovu Korintianom a Timotejovi, hovorí o tom, že nespravodliví nebudú dedičmi Božieho kráľovstva a medzi nimi sú smilníci, teda malakoj, zoženšteli, meky. A súložníci mužov arsenokoitai. Títo sa nedajú nijak ináč vysvetliť, len tak, čo to slovo samotné samo o sebe znamená. Znovu chcem počiarknúť, že sa odsudzujú homosexuálne skutky, aktivita a nie sklony alebo cítenie. Ani antická literatúra, teda biblická, nebiblická, sa nevyjadruje na tému inklinácií, sklonov, pocitov a cítenia. Rozpráva sa o skutkoch a je evidentne vytlačené, že teda takéto skutky nie, lebo sú nedobré. V tomto sa zhodne biblická literatúra, biblické myslenie s antickým myslením. Ak som rozprával teda o nejakých inšpiráciách, tak prvá vec je tá, že to, keď kresťania sa vyjadrujú k tejto téme a homosexuálne skutky odmietajú, toto nie je židokresťanský výmysel, ale je to vec stará od nepamäti. A teda toto isté hovoril Platón, Cicero, Seneca a ostatní. Je to zlé, lebo to nerešpektuje to biologickú danosť. Nájdete niekedy také názory, že vlastne tá antická kultúra bola čisto bisexuálna. Teda všetci muži spávali aj s mužmi, aj so ženami. Rozumiete, tento názor jednoducho nerešpektuje fakta danej literatúry. Teda nejak nemôžeme točiť ani doľava, ani doprava. Táto je danosť. Tým pádom chcem povedať, že zdravý prirodzený rozum, ak hľadá, uvažuje, či je to medicína, či je to psychológia, či je to vôbec filozofia, s biológiou, tak môže dôjsť, teda nie je tu nejaká kontradikcia, nie je tu žiadne napätie medzi tým, čo vyznávajú, hovoria kresťania, vychádzajúc samozrejme zo zdravého rozumu a to, k čomu môže prísť aj človek neveriaci. A B. Je tu vždy ten rozdiel, ktorý už tu zaznel, je nedobré, zlé sú homosexuálne skutky. Úplne iná vec sa týka ľudí, ktorí prežívajú takéto sklony a prežívajú takéto cítenie. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.